Ja som dead! Všetci sú tak. Hezky no, kámo. Help, prosím. Posledný. Ty Superman! Poď. A vy ma klipujte, ako ho idem chytať za víc. Čau, môj. Strahaj, Igor. Od zámku! Nie tam! To je tupec. Jeho zámko. Pozeraj sa na Igora. Dobre, ak to není mer, tak mi vyfajčíš kár. Okej, daj si už. Ja ty čepri patov, oni sú všade, kámo. Ideš na kolena. Nie si dáva, pomaly ide. have been no rapidly age over time. Dobre, takže keď ťa bude naháňať, tak bude rýchlejší. Takže Kirill, ty budeš vlastne utekať pred tým duchom, hej? A ja ti poviem, že či je rýchlejší. Čo? 14 na prvý, to dobehneme. Kebyže niekoho vidím však. Čau. Práve som ťa tam mal. Od opiče. Ideme, tam ideme. Kámo! Kámo! To si poďte. Drž, ešte raz! Jebe to jebe. A že kto prevracuje auta? No čak. Aha, lietadlo. Lukáš, bude atentát. Lukáš, vidíš ho napravo? Hej, vidím. Dobre, pohoda. Kamarát, ja som to reto normálne, boj sa. Hajlujem! Neviem, čo chceš. Máš ty vybrať. Kamo, jak sa tu krčíš? Kamo, čo ti drbe? Tam nič není. Čo bude? A zmizlo to. Ty, jak tam je toho veľa? To bol nejaký atentát. Je tam mutant. A tu je... Meteoroid! Ja som po vode. Mne sa tam to zadu, Ja tverkujem! Dva ty, aha, tu sú ty. To je meta, dva ty, a nie, to si ty. A to ty nevieš, že on má chorobu, že vždy večer sere, kámo. A musíš jať hovna svoj. To je choroba? To je choroba. No tak ja som tiež chorý. Dobre. No Veď kamo, nechaj ma ti púsna. Oh my god. Tu máš karmo, ty pičus. Hej, tak to ideš na kamaráta? Sa uvedom Mám ťa tak. začať bumpovať celú hru? Nikdy som nenadával na kamoša. Aňa. Lukáš, ty strašný kokot. Škýmaj. Si nahrá teraz redaktora Aža. Chápeš? Kobre. Chcem ťa. Kakám ťa s tebou. Big Dolphin. Čo, cice? Open! Loading. Error. Dostal som, že... Aha! Aha. Dostal som Avard. Badge Avardet. Stu Fortnite, začal prosto.